Vítam vás na mojom kanáli, jednoducho, bez lepku. Nemáte radi suché koláčiky, tak vyskúšajte tieto orechovo-škoricové slimáčiky so smotanovou polevou. Na ich prípravu budete potrebovať 50 ml vlažného mlieka, 25 g trstinového cukru, 7 g droždia, 75 ml mlieka, 200 g múky, 1 vajce, 25 ml oleja. Na plnku 40 g masla, 80 g orechov, 3 čajové lyžičky škorice, 1 polievkovú lyžičku práškového cukru, 20 g vanilkového cukru. A na polevu 100 ml smotany na šľahanie, 50 g práškového cukru a 1 polievkovú lyžicu citrónovej šťavy. Najskôr si pripravíme kvások z 50 ml vlažného mlieka, cukru a droždia. Poriadne si ho zmiešame a nádobku na 10 minút uzatvoríme. Po uplynutí času pridávame ďalšie suroviny, a to mlieko, olej, rozšľahané vajíčko, z ktorého si trocha odložíme na potretie koláčika pred pečením, a múku. Všetko poriadne premiešame, nádobku si uzatvoríme a necháme kysnúť 30 minút. Medzi tým si pripravíme keramickú misku na pečenie, ktorú si vytrieme starostlivo maslom. Na pomôčnenú dosku si vyklopíme nakysnuté cesto a rukami premiesime. Valčekom vyvalkáme tvar dĺžnika. Keď máme hotovo, môžeme začať s plnkou. Na cesto si rozložíme zmäknuté maslo. Posypeme cukrom, orechmi, škoricou a vanilkovým cukrom. Koláčik zrolujeme, ako keby sme robili závin, a trocha ho postláčame. Nakrájame na zhruba 2,5 cm kolieska, ktoré ukladáme na vymastený pekáč. Keď máme hotovo, necháme ich ešte 15 minút kysnúť. Pred pečením nakryjeme koláčiky vajíčkom, ktoré sme si na začiatku odložili. Pečieme približne 15 minút na 175 stupňoch. Polevu si pripravíme zmiešaním smotany na šľahanie s práškovým cukrom a citrónovou šťavou. Nanášame ju rovnomerne na ešte horúci koláč. Nech sa páči a dobrú chuť! Ak sa vám video páčilo, zvážte odber a dajte like.